Ahoj pozemšťania, vítajte u ďalších vesmírnych správach. Aj keď tieto budú dneska kratšie a povieme si niečo hlavne o včerajšom lete Crew Dragon Elona Muska. Ale predtým si dáme jednu rýchlu správu. Poďme na ňu. Tento článok ma veľmi potešil a preto sa chcem oň s vami podeliť. Britská agentúra hľadá nové spôsoby, ako čistiť vesmírny odpad. Britská vesmírna agentúra hľadá nové nápady, ktoré by pomohli nájsť všetok odpad na obežnej dráhe. Na dotácie pre nové riešenia má k dispozícii 1 milión libier. Odhaduje, že na obežnej dráhe sa nachádza zhruba 900 tisíc prebytočných predmetov väčších ako 1 cm. Dokonca aj tie najmenšie z nich môžu pri kolízii vážne poškodiť a dokonca až zničiť satelit. Británia považuje vesmírnu bezpečnosť za prioritu a spomedzi členských krajín Európskej vesmírnej agentúry venuje do tohto sektoru najviac financií. Tak a mrkneme sa teraz rýchlo na spomínanú misiu vesmírnej lode Crew Dragon, ktorú vyniesla raketa Falcon Heavy 9. Štart bol naplánovaný už na 27. mája, ale pre zlé počasie sa presunul na včera 30. mája. Štart prebehol v poriadku. Posádku tvoria dvaja americkí astronauti NASA, Robert Behnken a Douglas Harley. Cieľom misie je preveriť všetky systémy lode, aby mohli začať pravidelné lety k vesmírnej stanici ISS. Len v skratke ISS slúži ako výskumné stredisko s mikrogravitáciou a vesmírnym prostredím, v ktorom posádka vykonáva experimenty z biológie, fyziky, astronómie a iných oblastí. Stanica je pripravená na testovanie vybavenia a vesmírnych plavidiel potrebných pre misie na Mesiac a Mars. Tak a spátky ku Crew Dragon, ktorá má približne 24 hodín po štarte pristať pri ISS. Crew Dragon je navrhnutý tak, aby pri stanici pristával sám, astronauti ale budú všetko kontrolovať. Celá misia by mala trvať zhruba 110 dní a tento let je výnimočný tým, že sa jedná o prvý pilotovaný let z americkej pôdy po 9 rokoch a tiež je to prvý let súkromnej spoločnosti, konkrétne SpaceX Elona Muska. Štart sledovalo na YouTube viac ako 4 milióny ľudí a medzi nimi aj moja maličkosť. Ale to nie je nič oproti tomu, čo príde. Tým myslím misiu na Mars. Tak sa tešte. To by bolo zatiaľ všetko a čau.